Už ste počuli o tejto zvláštnej a takmer zabudnutej legende? Hovorí sa, že ak si pred spaním na zapeste napíšeš tieto čísla, tak v noci sa ti prisní sen, ktorý odhalí, čo najviac v živote skutočne chceš. Aj keď možno sama alebo sám si to ešte neuvedomuješ. Vraj toto číslo nejak otvára podvedomie a umožňuje pozrieť do najhlbších zakútí našej mysle. Tam, kde sa človek v bežnom živote nikdy nedostane. Ale je tu jeden háčik. Podľa legendy mnohí, ktorí skúsili tento rituál, už sa nikdy nezobudili. Vraj videli to, čo nikdy v živote vidieť nemali a z toho sna sa už nikdy nevrátili. Znie to ako strašidelný príbeh však, ale na internete naozaj kolujú veľmi veľa príbehov od ľudí, ktorí skúsili tento rituál a hovoria, že po tomto sa cítia zvláštne a uvedomili si veľmi veľa vecí. Toto video slúži len ako informačné a nikomu neodporúčam skúšať podobné rituály na sebe.